Volám sa Miroslav Piečka a už viac ako 25 rokov som riaditeľom spoločnosti AMS-kom. Naša spoločnosť je profesionálna slaboprúdová firma. Prakticky realizujeme tie slaboprúdové riešenia, ako sú kamerové systémy, zabezpečovacie systémy, prípadne iné signalizačné systémy, komunikačné systémy, spájame ich do iných funkčných, dokonale funkčných celkov. To, čo sa chválime my a to, čo radi robíme, to sú tie komplexné riešenia. To znamená, že výstup z kamery, ktorá sleduje perimeter, analytické vyhodnotenie funkcie a ona tú analytiku posúva ďalej. A už je našim nejakým rozhodnutím, či to ide len na operátora a on robí nejakú aktivitu na to, či to ide na mobilný telefón nejakého človeka, tablet, alebo to už je jedno na aké rozhranie, alebo to spracovať ďalej nejaký iný systém. To znamená, môžem posúvať informáciu o narušení perimetra, prekročenie nejakej čiary, môžem posunúť zabezpečovaciemu systému a ten vyhlási už alarmový stav na základe tohoto. Ale môžem tú informáciu spracovať z kamerových systémov aj inak. Napríklad tým, že priložím dochádzkovú kartu a ten systém sa mi spriahne s povolením vstupu do objektu a uloží mi záznam o tom, kto tam vošiel, prípadne porovná, či vydaná karta priamo súvisí s informáciou o zázname, kto ju je oprávnený použiť. V prípade, že by tieto dve informácie nesedeli, tak ten systém zase môže nejako reagovať. Hej? Buď to dá vedieť operátorovi, alebo zamedzí prístup rovno, prípadne urobí alarmový stav zneužitia. A toto sú tie veci, tie prepojenia, tá synergia tých systémov, s čím sa my radi hráme a čo radi potom zákazníkom predstavíme ako komplexné riešenie. Existujú klienti, kde pomocou systému kontroly vstupu a zabezpečenie toho objektu sa treba zriadiť a potom aj náklady v tých budovách. To znamená, pokiaľ tam nie je prítomný človek, na čo sa má svietiť zbytočne, hej? Na čo sa má klimatizovať, keď tam nikto nie je. Medzi také tie priemyselné objekty na pochvalu je priemyselný park, kde až 7 výrobných a skladových hál sme realizovali. V oblasti administratívnych budov je to 11-poschodová administratívna budova v Žiline, ale medzi projekty, ktoré sa veľmi rád pochválim, je rekonštrukcia Pezínskeho zámku, ktorý sme robili v nedávnej minulosti. Boli projekty, ktoré som sa kvázi pochválil a boli to tie veci, ktoré sú ako referencie, že človek rád spomína, ale vážime si každého klienta a máme radi aj drobných alebo menších investorov súkromných, ktorí potrebujú komplexné zabezpečenie, kladú dôraz na kvalitu prevedenia a komplexné služby. Ku každému zákazníkovi pristupujeme, ako keby sme išli robiť vlastný objekt. To znamená, že po zistení jeho požiadaviek sa snažíme urobiť návrhy, aby boli zosúladené cenovo, aby sme zohľadnili aj to, aký očakáva zákazník jeho rozvoj do budúcnosti a samozrejmosťou je kvalita tej inštalácie a následne popredajné služby. Chceme byť jednou z tých firiem, kde zákazník na záver skonštatuje, že yes, výborná realizácia, výborná spolupráca, som rád, že som s tými ľuďmi robil a chcel by som, aby túto referenciu postúpil, jak sa povie, ďalším firmám. Že sme naozaj spoločnosť a spoločenstvo ľudí, s ktorými sa oplatí robiť a si ich kvázi objednať.